Domáce videá či fotografie, ktoré si zaznamenáme mobilom, vyznejú oveľa lepšie na väčšom displeji ako na smartfóne, napríklad na takom televízore. Aj preto výrobcovia elektroniky uviedli do života funkciu Smart View. V podstate ide o to, že sa displej telefónu akoby zrkadlí v televízore, čiže obraz zo smartfónu sa prenáša do televízora, no platí to aj naopak. Táto funkcia je dostupná v inteligentných mobilných telefónoch so systémom Android. V smartfónoch od Samsungu sa dá nájsť veľmi jednoducho pod názvom Rýchle pripojenie. Po jej aktivácii si telefón sám vyhľadá všetky dostupné zariadenia v jeho okolí, teda aj televízor. Ten potom stačí dotykom na smartfóne aktivovať výberom jednej z funkcií. Obraz a zvuk sa dá totiž odosielať nielen z mobilu do televízora, ale aj opačne. Ako náhle je televízor s mobilom spárovaný, zobrazí sa na jeho obrazovke displej telefónu. Používateľ tak ovláda telefón a obrazový a zvukový výstup z neho má na televízore. Prezerať si môže zaznamenané fotografie či videá priamo z galérie, no k dispozícii má aj videá zo známej služby YouTube či internetový prehliadač s plným zobrazovaním výstupu na televízore. Jednoducho všetko to, čo je na displeji mobilu. Pre spojenie so smartfónom netreba samotný televízor nijako špeciálne pripraviť. V zariadeniach od Samsungu je pritom v menu položka Systém a v rámci nej Smart View, ktorá používateľom prehľadne ukáže, ako majú postupovať pre spárovanie s telefónom. Ešte raz treba zdôrazniť, že obraz sa dá preniesť aj z televízora do smartfónu. Výhodou je to, že takto môžeme televízne stanice pozerať aj na mobilnom zariadení. Ak má navyše televízor aj dva tunery, používateľ môže sledovať jeden program na televízore a druhý iný priamo na telefóne. Tam si môže dokonca televízne kanály aj prepínať.